nemala celkom dostatok šťastia, pretože sa im nepodarilo túto súťaž dokončiť, čo verím, že sa nestane tu v Prešove. Tomáš Kukučka a Peťo Vejačka, KL Racing Team Ford Fiesta R5. Základné štatistické a identifikačné údaje. Tomáš, mám taký pocit, že ste ešte čosi dorábali na aute medzi tým, či ani nie? Ani nie, akurát teraz po shakedowne sme ho troška zmäkčili, lebo bolo troška nedotáčavé, takže sme hľadali to optimálnejšie nastavenie, ale inak auto je v podstate pôvodne ako bolo v Rožňave, akurát je opravený zadný ľavý bok, pretože som poboskal z vodidielko, takže, ale inak je to tak. Tomáš, tieto prešovské trate sú pre mnohých čiastočne známe, čiastočne neznáme, v tom ste si asi rovní. Čo bude pre teba taký najväčší zaberák? Tak určito Cemiata, si myslím, tam nás čaká veľmi veľa vyťahaného bordelu a plata, takže a hlavne tým, že musíme ísť 5 rýchlosti bez servisu, takže bude to hlavne pneumatiková lotéria. Pneumatiková lotéria, čo môže ešte vylepšiť alebo zhoršiť počasie? Tak pozerali sme všetci asi predpovede, v noci by malo ešte zapršať, ale nie úplne výdatne, no ja osobne to zatiaľ vidím na mäkký slick. No, uvidíme, v každom prípade si počkáme, s čím sa stretnete pred štartom zajtrajšej prvej rýchlostnej skúšky a ako to bude na tratiach vyzerať. To, že v Prešove možno nebude pršať, to nemusí znamenať, že Cemiata alebo niektorá iná lokalita nebude ešte s nejakými kvapkami aj pri tých úvodných kilometroch. Uvidíme. V každom prípade Tomáš Kukučka
Kukučka, Peťo Vejačka, KL Racing Team s vozidlom Ford Fiesta R5. 6. miesto absolútne, 6. miesto v triede 2. Ďakujeme pekne za skvelé výkony a možno ešte, Tomi, tvoj pohľad, kde sa to možno lámalo? Vyzeralo to tak trošku na také malé mikrosúboje sem tam v niektorých rýchlostných skúškach. Napokon máš pocit, že vy ste boli tí úspešnejší? Tak určite mali sme pekný súboj aj s Rotarom, aj s Melichárkom. Nakoniec som skončil v strede medzi nimi, takže musím byť spokojný. Som hlavne rád, že som tu, pretože tá cemiaša bola proste jedna veľká kríza, jednoducho stále zadok v jarku alebo niečo, to proste bolo neuveriteľné. A na tých ostatných sme sa snažili držať tempo. Nie úplne správne sme zvolili gumy, ale dalo sa to. A vieme, keď sme pozerali na dáta, vieme, kde nám ešte chýba, takže musíme na sebe popracovať, aby to na budúce bolo ešte kúsok lepšie. Predpokladám, že to máte všetko aj na videu, takže budete analyzovať, zistíte, kde bol aký, ľudovo povedané, prúser a kde to bolo úplne v poriadku. Na tatranských alebo podtatranských tratiach koncom mesiaca vás uvidíme. Áno, určite tak. Ja už mám trvalý pobyt v Tatranskej Lomnici, takže to považujem za svoju domácu súťaž. Takže budeme sa snažiť predviesť divákom čo najlepšom svetle a skončiť čo najlepšie. Tak pozor, neberte si potom ale príklad z domáceho žiaľ Smoliara, Tibora Čerhalmiho, ktorý, my sme sa včera rozprávali s ním a hovorili sme o tom, že na domácich tretiach nikto nie je prorokom. A bohužiaľ potvrdilo sa. Bohužiaľ je to tak ja na Tatrách v minulosti takisto som mal na mestskom okruhu dvakrát patáliu, raz som spadol do jarku, druhýkrát mi tam odišlo turbo, takže dúfam, že nás všetky tieto problémy teraz obídu a dojdeme úspešne do cieľa. Takže, toľko Tomáš Kukučka, trošku o tejto súťaži, ktorá je na svojom konci a trošku aj o tej, ktorá príde v závere mesiaca. Ja sa ešte len na chvíľočku vrátim k domácemu jazdcovi Tiborovi Čerhalmimu, je mi a určite aj mnohým z vás ľúto, že sa mu opäť nepodarilo doma byť prorok.